Priatelia, turisti, pozdravujem vás, no a dovolte, aby som vás informoval o niektorých novinkách, ktoré sme pre vás v klube slovenských turistov pripravili. Mnohí z vás už o niektorých, a možno všetkých týchto veciach viete. Pre tých, čo nie, tak si prosím vypočujte, vypozrite toto video. No a ako prvé by som vás rád informoval o skvelom partnerstve medzi klubom slovenských turistov a spoločnosťou Zajo. Zajo pre nás vyrába veci. Tieto veci sú rovnakej kvality ako Zajo. V podstate sú to Zajo veci, na ktoré dáva Juraj Králik naše logá a v podstate ich dizajnuje podľa našich predstav. Myslím si, že táto spolupráca týchto dvoch významných slovenských inštitúcií je skutočne skvelá. No a ukazuje, že klub slovenských turistov je skutočne významná značka. Tieto trička si môžete kúpiť napríklad na e-shope, ktorý nájdete na našom webe kst.sk. No ako ďalšia vec, o ktorej už viete a po ktorej asi viete a po ktorej začal byť skutočne veľký dopyt, sú naše plakety. To znamená, že keď navštívite každú z našich chát vysokohorských, je ich 5, teda ako však viete, čo myslím. Nie, že ma začnete chytať za slovo, že je ich veľmi veľa, lebo regionálne kluby, na toto sa prosím nehrajme. Môžete si z týchto magnetiek vyskladať skvelú plaketu, ktorá vyzerá ako erb. Tiež náhľad vidíte na našom e-shope, ale nepodvádzajte, prosím, choďte na každú chatu a vyskladajte si to. No, ďalšia novinka, ktorú pripravilo IT oddelenie, je, ako by som povedal, také trošku zjednodušenie registrácie v klube slovenských turistov. Doteraz tam bola hromada textu a človek musel čítať strašne veľa. Teraz, keď pôjdete na náš web, členstvo, a tam máte s takým červeným výkričníkom, ako sa stať členom tu a teraz, napíšete svoj mail, meno a my sa vám ozveme, teda ten klub, ktorý si vyberiete. Samozrejme, že to bude tiež v budúcnosti trošku zjednodušené, ale nepredbiehajme. Tam potrebujeme najprv rozhodnutie valného zhromaždenia, ktoré príde už o nejaké 2-3 mesiace. No a myslím si, že to by na teraz stačilo. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dúfam, že sa čoskoro vidíme niekde na horách na nejakej akcii. Vlastne máme august teraz a čoskoro je tu národný výstup na Kriváň, takže sa dúfam vidíme tam. Ďakujem, majte sa krásne.